Argumentom na budúce zrušenie dočasného premostenia vo Vrani bolo, že sa doprava presmeruje naspäť do Vrania, ako si to pamätáme 10-15 rokov dozadu, ale musím povedať, že toto ani fyzicky nie je možné. Teraz sa nachádzam vo Vrani a pred časom tu prebehlo množstvo rekonštrukcií, pribudli oporné múry a takto to dnes vyzerá. A na mnohých miestach je cesta široká na jedno jediné vozidlo a nie je fyzicky možné, aby Nie je fyzicky možné. Teraz ste to videli, aby sa dve auta čo i len obišli na tejto ceste. A ako náhle by sme čo i len 100-150 aut z toho 6000-ového prúdu aut, ktorý denne využíva dočasné premostenie vo Vrani, keby sme ich poslali alebo presmerovali do tejto mestskej časti, vznikol by okamžitý kolaps a bolo by to nenávratne zastavené tá doprava. Čiže naozaj neexistuje iná možnosť len tú dopravu nechať na hlavnej ceste a pustiť ju cez križovatky pri diaľničnom privádzači a Radolskej križovatky. Bohužiaľ budeme musieť nájsť nejaké možno iné riešenia, ako tieto križovatky viac sprejazniť, ale určite to nebude cez Vranie.